pravidelnom čase sa hlásime so správami po slovensky. Vitajte. Na 2. februára je naplánované zasadnutie zhromaždenia Srbska, kde sa bude hovoriť o Kosove a Metohii a prítomný tam bude aj prezident Aleksandar Vučić. Vyhlásili to z prezidentovej kancelárie. Očakáva sa, že rozprava bude trvať viac dní, aby prezident mohol odpovedať na otázky všetkých poslaneckých skupín. Všetkým podrobne vysvetlí, aké tlaky sú kladené na Srbsko a čomu všetkému musí naša krajina čeliť. Prezident Aleksandar Vučić je dôsledným a úprimným ochrancom stability v regióne a je terčom neustálých útokov režimu Albina Kurtiho. Shodnotil to riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metohiu Peter Petković. Pritom dodal, že Priština sa najviac obáva pokoja, v ktorom mizne tolerancia Kurtiho politiky zameranej na zmarenie úsilia o dosiahnutie diplomatického a kompromisného riešenia kosovskej otázky. Tejto problematike sa občania Kosova budú venovať v utorok. Schôdza, ktorej hlavnou témou bude založenie spoločenstva srbských obcí na Kosove, sa bude konať na americkom veľvyslanectve v Prištine. Delegácia zo Srbska na čele s ministrom stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Goranom Vesičom bola dnes na oficiálnej návšteve Európskej komisie v Bruseli. Témou rozhovorov bola vzájomná spolupráca v oblasti prepravy. Aj keď Srbsko ešte je len kandidátskou krajinou, ktorá čaká na členstvo v Únii, z hľadiska transportu je naša krajina už dávno významnou časťou európskych koridorov, čo je v záujme aj Belehradu, aj Bruselu. Vesič vyjadril hostiteľom vďaku za grant v hodnote 600 miliónov eur, ktoré sú určené na výstavbu trate Belehrad-Niš. Občania Srbska v decembri spotrebovali o 9,4% menej elektriny, než v rovnakom mesiaci rok predtým. Zverejnila to ministerka energetiky Dubravka Dedovičová a spresnila, že právo na zľavu pri platení získalo 44% domácností. V konkrétnych číslach je to takmer 1 400 000 domácností s bydliskom predovšetkým v Belehrade, Šapci, Novom Sade, Sombore a Niši. Stimulačné opatrenia vlády sa oplatili, dodala ministerka a vyjadrila nádej, že pozitívne výsledky prinesie aj podpísané memorandum o porozumení medzi srbskou vládou a americkou agentúrou pre medzinárodný rozvoj. Memorandum sa vzťahuje na spoluprácu pri realizácii projektu Lepšia energia v Srbsku. Predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Dušanka Petráková sa včera v Bratislave stretla s predsedom Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Milanom Jánom Pilipom a jeho kolegami. Úrad ju pozval na oficiálnu návštevu, aby sa s Petrákovou ako novou predsedničkou Národnostnej rady osobne zoznámili a chceli spoznať aj nové zloženie Národnostnej rady. Pri tej príležitosti hovorili o ďalšej spolupráci, o pokračovaní finančnej podpory prostredníctvom projektov pre komunitu Slovákov žijúcich v Srbsku. Opäť sa potvrdilo, že vzťah medzi úradom a Národnostnou radou má veľký význam z hľadiska politiky starostlivosti o Slovákov, ktorí žijú mimo Slovenskej republiky. Predsedníčka Petráková mala príležitosť spoznať aj ďalších členov úradu. Okrem predsedu Pilipa sa stretnutia zúčastnili podpredseda úradu Peter Prochádzka a pracovníčky z odboru teritoriálneho, ekonomicko-dotačného a strategicko-politického. V Srieme je o 15% nižšia nezamestnanosť, ako tomu bolo v roku 2021. Potvrdili to z Národnej služby zamestnávania. V ich evidencii koncom roka 2022 bolo 9800 nezamestnaných osôb a najbadateľnejší pokles nezamestnanosti je zaznamenaný v Sriemskej Mitrovici. Na zozname nezamestnaných je najviac osôb vo veku nad 50 rokov a osoby so základoškolským vzdelaním. Vysokoškolsky vzdelaných nezamestnaných je len 8% v Srieme. Ministerstvo obrany Republiky Srbsko pozýva všetkých mužov z územia Sriemskej Mitrovice, Irigu, Pečiniec, Šídu, Rumy, Starej Pazovy a Indie, ktorí sa narodili v rokoch od 1993 do 2004 a ktorí z rôznych dôvodov zatiaľ nie sú zapísaní v zoznamoch vojenskej evidencie, aby sa prihlásili do strediska Ministerstva obrany pre lokálnu samosprávu, a to kvôli vykonaniu zápisu. Muži zo staropazovskej obce sa môžu ozvať každý pracovný deň od 8. do 15. hodiny. Termín je do 28. februára a pobočka sídli na ulici Cyrila a Metoda 18. So sebou treba priniesť občiansky preukaz a doklad o srbskom štátnom občianstve.
Pred niekoľkými dňami boli zverejnené oficiálne údaje, podľa ktorých od začiatku tohto školského roka sa v zónach škôl stalo 39 dopravných nehôd po celom Srbsku, pričom dve deti boli ťažko zranené a 14 ľahšie. Aj keď polícia vykonáva kontroly v doprave, za bezpečnosť sú zodpovední hlavne šoféri a ostatní účastníci v doprave. Veľký význam tu má edukácia a prevencia. Práve to je hlavným cieľom Rady pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova. Rada organizuje prednášky pre deti všetkých vekových skupín a vždy sa prizvukuje, že pravidlá musia vedieť aj chodci a cyklisti a že ich musia dodržiavať. Zvyčajne na takýchto podujatiach deti dostanú aj darčeky, napríklad reflexné vesty či svetlá na bicykel a práve cyklistov je v našom prostredí veľmi veľa. Od 8. februára sa začne s podujatím Pažlivkova smotra, ktorá je určená pre všetkých predškolákov a žiakov prvých a druhých ročníkov základných škôl v Staropazovskej obci. Ide o približne 1800 detí. Obec nezabúda ani na ostatných a čoskoro sa očakáva vypísanie novej výzvy na udelenie bezplatnej autosedačky, čo mnohí rodičia vítajú a chvália. V základnej škole Rastko Nemanič Svätý Sáva v Novej Pazove prebieha výmena okien vo všetkých triedach. Tieto práce financuje obec Stará Pazova a celá škola by mala mať všetky nové okná do konca februára. Ide o najväčšiu školu v Srieme, ktorú navštevuje viac než 1200 žiakov a pracuje tu 120 zamestnancov. Obec pre školu zabezpečila 27 miliónov dinárov, aby sa zamenili okná vo všetkých 36 učebniach a kvôli bezpečnosti sa práce vykonávajú najmä počas víkendov, keď nie je vyučovanie. S novými oknami škola dostane aj nové závesy a vymenené budú aj všetky vnútorné dvere. Elektrodistribúcia oznamuje, že zajtra 26. januára sa budú vykonávať elektromontážne práce a z toho dôvodu niektoré časti v Starej a Novej Pazove ostanú bez elektriny. V Novej Pazove v čase od 9. do 9.30 nebude mať elektrinu ulica Marka Oreškoviča od čísla 31 a 36 do konca ulice. V Starej Pazove je práca zorganizovaná na 3 etapy a do obeda nebude elektrický prúd vo viacerých uliciach. Presný zoznam ulic nájdete na stránke www.rtvstarapazova.rs alebo na stránke elektrodistribucia.rs. Štvrtok opäť oblačný, celý deň bez slnka a malo by byť aj bez dažďa. Bude chladno, najnižšia teplota pod nulou, mínus 1 a najvyššia denná len 3 stupne. Mierny vietor počas dňa zafúka priamo z východu a k večeru zoslabne a bude fúkať zo severovýchodu. A na záver ešte spomenieme meninové mená v tomto období vo Vojvodine. Dnes oslavuje Pavel, zajtra Svetoboj a Tamara. Správy pre stredu 25. januára sú pri konci. Prajeme vám príjemný zvyšok dňa.